Vodná záchranná služba na Liptovskej Mare a Vodná záchranná služba Slovenskej republiky vznikla v 2004. A prezident tejto vodnej záchrannej služby, Majko Mendrej, ma oslovil, že v súvislosti s tým, že som vodák a že som na vode, či by som nechcel pomôcť aj tejto inštitúcii a tejto organizácii, pretože vodná záchranná služba ako taká je maximálne dôležitá na každej vode, či už je to uzavretá vodná plocha, alebo sú to rieky, vodné toky a tak ďalej. Takže zúčastnil som sa kongresu v Banskej Bystrici v tom 2004 a tam ma ten kongres poveril úlohou viceprezidenta Vodnej záchrannej služby Slovenska. Určujeme smer a vývoj Vodnej záchrannej služby Slovenskej republiky, pripravujeme záchranárske kurzy, teda kurzy pre plavcov záchranárov, zháňame peniaze na činnosť, samozrejme, osvetu a tak ďalej, ale aj my sami chodíme do služby na uzavretých vodných plochách, kde Vodná záchranná služba Slovenskej republiky má svoje zastúpenie. Našim snom, už so spomínaným prezidentom, je vybudovať školiace stredisko na Liptovskej Mare. Liptovská Mara mne je srdcu veľmi blízka, jemu takisto. A preto sme sa rozhodli, že urobíme všetko preto, aby sme vybudovali školiace stredisko pre plavcov záchranárov na tomto vodnom diele. Takým prvým krokom bolo zriadenie verejnej pláže. A je to v podstate prvá verejná pláž na Liptovskej Mare, ktorá je zabezpečená Vodnou záchrannou službou Slovenskej republiky. No a táto sezóna, teda v roku 2010, leto 2010, nám ukázala, že táto cesta je správna, pretože ľudia si veľmi chválili v podstate ten systém, ktorý sa zaviedol na tejto pláži a radi na tú pláž chodili aj napriek tomu, že tá pláž bola spoplatnená, pretože my sme z týchto zdrojov v podstate financovali tú záchrannú službu, ktorá tam bola, to znamená tých ľudí, tých plavcov, záchranárov, plavčíkov, ktorí tam boli. A aj napriek tomu, že je to prvá pláž takáto, ten zákon, ktorý hovorí o tom, že každé verejné kúpalisko musí mať svojho plavčíka, platí už niekoľko rokov. Pre mňa je to v podstate taká symbióza s vodou a pomoc tým ľuďom, ktorí chcú pre iných ľudí urobiť veľa. Ja s touto službou som sa stretával najmä mimo Slovenska, keď som sa plavil na rôznych vodách a viem, že je to služba, ktorá je jednak nedocenená, absolútne nezaplatená, lebo v podstate my ako funkcionári, dalo by sa povedať, tejto vodnej záchrannej služby nie sme platení. To znamená, my robíme všetko preto, aby sme zohnali finančné zdroje na to, aby sme vedeli tú záchrannú službu dotovať jej činnosť. A tá činnosť je záchrana ľudského života, čo si myslím, že je jedna z tých najdôležitejších vecí, čo vôbec na vode môže byť. Mne táto pozícia vo vodnej záchrannej službe dáva aj to, že mám dobrý pocit, že aj naši členovia nášho jacht klubu, keď idú na vodu, tak v prípade nejakého, nedaj Boh, nešťastia alebo nejakej poruchy na vode a tak ďalej, tak sa majú na koho obrátiť, pretože aj toto je činnosť, ktorú Vodná záchranná služba Slovenskej republiky zabezpečuje. Oťahujeme surferov, ktorí sa nevedia vrátiť. Oťahujeme plachtárov, ktorí v bezvetrí sa v podstate len tak ocitnú teda niekde v strede tej vody, aj keď tá Mara nie je veľká, ale tlačiť plachetničku sa moc nedá. Ale už sme ťahali aj motorový čln, už sme ťahali aj skúter, ktorý sa pokazil niekde popri tej činnosti, ktorá na tej vode je. Ale už sme ťahali aj takého, čo si zabudol natankovať a ostalo mu to stáť niekde v strede Mary. Je to hlavne o pocite. Je to o pocite a ochoty pomôcť ľuďom. Celá tá vodná záchranná služba v podstate v mojom prípade je o tom. Nerobím to profesionálne, nevenujem sa tomu 24 hodín denne, ale myslím si, že toto je ten základ, že mám pocit, že dokážem, viem a chcem pomôcť ľuďom.